Vítajte pri novom videu na kanáli TOP Zaujímavosti. Ešte skôr než sa pustíme do videa, nezabudni prihlásiť odber a zapni si aj zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie zaujímavé video. Čerpacie stanice sú často obeťami rôznych zločinov a je známe, že zločinci sa už roky zameriavajú práve na tieto miesta. Nedávno som vám priniesol video, kde som ukazoval jeden trik podvodníkov práve na Slovensku a Česku, kde išlo prevažne o obyvateľov Rumunska. Tento trik spočíval v tom, že vás jednoducho na diaľnici zastavili a chceli od vás pomoc vo forme financií. Za to vám samozrejme dali protihodnotu, a to väčšinou falošné hodinky, ktoré sa na prvý pohľad zdali byť naozaj luxusné. Keďže sú čerpacie stanice nepretržite otvorené, obsluhujú ich zamestnanci s nízkymi mzdami a obsahujú registračné pokladnice, stávajú sa obľúbeným terčom pre zlodejov. Aj keď tieto podniky nie sú cudzie týmto druhom problémov a zlodeji tu pravidelne vyčíňajú, polícia si všimla ďalší nový trestný čin. Obeťami týchto zločinov sú prevažne ženy a tento trend sa v súčasnosti odohráva takmer na celom svete. Tento zločin sa slangovo nazýva klzanie, teda v angličtine sliding, a dochádza k nemu, keď žena vystúpi z vozidla a ide zaplatiť za benzín, ktorý si práve natankovala. Ako náhle otvorí svoje dvere, aby vošla dovnútra, páchateľ otvorí bočné dvere spolujazca a za tých pár sekúnd jej spred nosa ukradne čo najviac cenností. Keď si policajní príslušníci všimli tento zločin, všimli si, že sa na ženy zameriavajú v miere, ktorá sa javí ako pomerne neprimeraná. Predpokladá sa, že sú ľahšími cieľmi, pretože s väčšou pravdepodobnosťou nechajú kabelku alebo mobil na sedadle spolujazca, keď idú dovnútra zaplatiť. Vďaka tomu je zločin pre zlodejov ešte pohodlnejší a často sa stáva, že pri takomto trestnom čine zločinec dokáže bez problémov utiecť. Polícia však prišla s termínom sliding práve z tohto dôvodu. Obec zvyčajne nie je múdra a zlodeji sú schopní čerpaciu stanicu využiť vo svoj prospech tým, že sa skryjú na mieste, kde ich nemožno ľahko vidieť. Trestný čin sa prvýkrát stal v USA a odvtedy sa rozšíril po celom svete. Odvtedy sa v Spojených štátoch odohrali prípady, kde takmer každý deň boli dôstojníkom z Floridy a Texasu hlásené takéto incidenty. Zločinci, ktorí sú zodpovední za tieto zločiny, sú profesionáli a vo väčšine prípadov môžu byť vo vašom vozidle za pár sekúnd. Hotovosť a kreditné karty, ktoré vám ukradnú pri tomto trestnom čine, sa využívajú veľmi rýchlo, pretože jedna žena raz uviedla, že na jej kreditnej karte bolo za pár minút naúčtovaných 500 eur. Úrady teraz naliehajú na čerpacie stanice, aby prijali všetky možné opatrenia na ochranu svojich zákazníkov. Môže to byť také jednoduché, ak by napríklad pridali kamery, ďalších zamestnancov na stanicu, alebo nainštalovali jasnejšie svetlá. Dúfajú, že použitím týchto metód sa takéto trendy trestnej činnosti zastavia. Títo zločinci nie sú násilní a ak sa chcete vyhnúť takejto krádeži, nezabudnite mať vždy dvere a okna zamknuté a venujte čas tomu, aby ste za svoje tankovanie zaplatili skutočnému zamestnancovi. Aké smutné je, že v dnešnej dobe chcú ľudia okrádať ostatných, aby si zarobili pár eur navyše. Podeľte sa o tento dôležitý príbeh so všetkými svojimi priateľmi a hlavne to ukážte svojim rodičom, aby sa podobné prípady už nestávali. A to by bolo pre dnešné video už naozaj všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, prípadne môžete video zdieľať. Ďakujem za zhliadnutie tohto videa a vidíme sa zajtra. Majte sa.